Já po sekundičku. Ticho, prosím. No dobre, hrozne som išiel, teammate je, kde 16, kámo, teammate ten. Ten nesklame nikdy. Som na tej poslednej wave. Yes! Dal som to, Acropolis 100%. Je to tam, kámo. Jo, konečne. Bože, to trvalo. 2885. A 2420 to je 5298 pokusov. Duším, asa nebude. Takže GG by som povedal. Kam pokus out of nowhere. Celú dobu som mal najlepší pokus z tých 75. No prvýkrát som sa dostal vôbec na tú kocočku na 30%, tak teda. Je tu aj môj fail, hej, ty, zo včera. To bolo včera. Hej, ty. Čiže to bolo o takomto čase niekedy. Večer, nie? No, 5 lajkov plus 1 love. XD, už to mám. Dobre, GG.